Nachádzame sa v časti, kde tvoríme vlastne produktovú kampaň. Z ľavého menu sme si teda označili, teda klikli na vytvorenie novej produktovej kampani. Vidíme to aj tu vľavo hore, označené modrou, product ads, či produktové reklamy, časť create campaign. Je to úvodná časť, kedy definujeme systému, či ideme vytvoriť čisto novú kampaň úplne od začiatku, kedy musíme prejsť všetkými krokmi tvoriaceho procesu kampane, alebo môžeme využiť funkciu okopírovať časti, alebo respektíve celú kampaň, už v minulosti nejakú vytvorenú. Čiže napríklad, keď sme chceli, alebo teda mali by sme už v našom účte vytvorenú nejakú kampaň, napríklad kampaň na filtre a nejaké URL suffixes, tak tu nám systém vypluje teda nejaké možnosti, že ktoré časti sa budú kopírovať v rámci kampane. Ako môžeme vidieť, jedna kampaň má tieto všetky taby a môžeme podať systému, teda dajme tomu, že okopírujeme si zdrojový súbor, teda XML file, párovanie tagov, campaign details, keywords creation, ale reklamy teda nebudeme kopírovať, prípadne campaign bid strategy. Za normálne okolnosti a 99% prípadov sa kopíruje úplne všetko s tým, že samozrejme každá jedna táto časť môže byť následne editovateľná v rámci tvorenia teda tej novej kampani. Čiže nemusíme sa obávať toho, že keď už si kopírujeme reklamné texty, tak ich musíme používať v novej kampani. Samozrejme môžeme si ich zeditnúť, teda zmeniť. V tomto prípade však samozrejme použijeme Create New Campaign, čiže vytvorenie novej kampani, aby sme si mohli prejsť celým tým tvoriacím procesom. Čiže klikneme len na Save and Continue a hotovo.